Tri citróny. Bol raz jeden veľmi bohatý starý kráľ. Mal jediného syna, krásneho ako ruža a mocného ako dub. I zavolal raz pred seba a reči vážnym hlasom. Syn môj, radosť moja, vidíš, že sa mi hlava zabelala ako tá jedľa, keď ju pokrie biely srieň. A schýlil som sa k zemi ako zrelý klas, keď sa blíži k žatve. Dnes, zajtra zatvorím oči a ešte neviem, akom stave ťa zanechám. Ožeň sa, synku, ožeň. Nech ťa vidím zaopatreného a nech požehnám tvojej žienke i tebe skôr, ako mi zatlačíte oči. Milý syn na ženbu ešte dosiaľ nepomyslel a tak nevedel, čo povedať drahému otcovi. Len taký zadumaný od neho odišiel. Minulo 77 dní a mladý kráľovčík sa neženil. Všetko na svete, a aj toto by rád urobil otcovi po vôli, ale ešte nenašiel tú pravú. Tisíc a tisíc ich videl, krásnych ako ľalie, ale nejakú milú svojmu srdcu. Kade chodil, tade hútal, kde ju vziať, kde ju nájsť a uspokojiť otca. Raz, ako tak pohrúžený do seba sedí v záhrade, kde sa vezme, tam sa vezme, postaví sa pred neho stará hrbatá žena a vraví. Chod na sklený vrch, otrhni tri citróny a budeš mať ženu, ktorú si zaľúbi tvoje srdce. Ako skrsla, tak zmizla. Tieto slová prelietli kráľovčikovou dušou ako jasná strela. Hneď sa schytil a umienil si, že neustane, pokiaľ nevyhľadá sklený vrch a nedostane tie tri citróny. Hneď šiel k otcovi a všetko mu vyjavil. Otec pokýval sivou hlavou, privolil, poženal na cestu a dal mu peniazy, konia i zbroj. Náš kráľovčík putoval dlho, veľmi dlho, hustými horami, pustými poľami, ale o sklenom vrchu a o troch citrónoch ani chýru, ani slichu. Dlhá cesta ho pomaly vytrovila z peňazí a tak predal konia, popredal zlaté prstene a všetko drahé na sebe, ba aj zbroj. Iba otcovskú striebornú šavľu si nechal pri boku. Unavený, utrápený, blúdil ďalej čiernymi horami. Ach, láska moja, len či ťa aj dakedy nájdem. Zdychol si a ľahol si pod širokú lipu do chládku. Ako si líhal, otcovská šabľa zazvonila a na vrchu širokej lipy zakrkalo 12 havranov, čiernych ako uhoľ. Splašené hrkotom šable sa schytili na krídla a leteli ako výchor ponad vysoké stromy, ponad vysoké hory. Už som živého tvora dávno nevidel, vraví si kráľovčík. Pôjdem v tú stranu, kam leteli havrany a zda sa mi ukáže dáka nádej. Šiel 3 dni a 3 noci, až sa mu zďaleka ukázal vysoký zámok. Nad zámkom sa v povetri kolembalo sem a tam 12 čiernych bobuliek. Ako by mu bolo novej sily nalialo, pustil sa zrezka k zámku s nádejou, že tam predsa dakoho nájde. Zámok bol z čistého olova, okolo neho obletúvalo 12 havranov a na dvore stála stará žena, opretá o dlhú olovenú palicu. Jaj, syn môj, kdeže sa tu berieš? Je tu ani vtáčika, ani letáčika nechyrovať, nie je to ešte človečika. Reči starká kráľovčíkovi. Ale utíkaj, ak ti je život milý, lebo keď príde môj syn, zje ťa. Ach, nestrašte ma, stará matka, nie. Prosí ju kráľovčík. Veď som k vám prišiel iba na poradu, či by ste voľačo nevedeli o sklenom vrchu a troch citrónoch. O sklenom vrchu a troch citrónoch som neslýchala, syn môj. Ale počkaj, zavolám si sluhov a zda budú dačo vedieť. Vytiahla olovenú píšťalku, 3 razy na nej zapískala a 12 havranov zletelo k nej dolu. Dlho s nimi čosi mrmlala, až zbolala. Syn môj, darmo tie, ani oni o tom nevedia. Kráľovčíka zaliali slzy. Nevedel, kde sa už má teraz obrátiť. No, nesmú toľko, rečí na to starká. Veď ešte nie je po všetkom. Môj syn príde čoskoro domov, spýtame sa ho. Veď ťa už len dáko pred ním zachránim. Skrieš sa pod metlu a tam budeš čušať, kým ti nepoviem, aby si vyšiel von.
zahučali hory, zatriasal sa zámok a starka ukryla kráľovčíka pod metlu, lebo to vraj ide jej syn. Fúj, fúj, človečina smrdí! Skríkol starkej syn ešte vo dverách a veľkým oloveným kijakom tak buchol o zem, ako by durklo odrazu 100 hromov. Kde je? Čo je zač? Sem s ním, lebo vás zjem, mamo! Ach, nie že tak, syn môj drahý, nie! Krotí ho mať. Veď to prišiel jeden krásny mládenček. Chce sa s tebou o voľačom poradiť. O čom takom? Veď ti to on sám povie, len či mu nič neurobíš. Neurobím, len nech vylezie von ten červiačik. Vyliezol kráľovčík spod metly, trasie sa ako prútik v lese, lebo pred sebou videl obra, ozoru, ktorý keď horou prechádzal, i tie najvyššie jedlé hlavou prevyšoval. No, ty chrúst, čo sa bojíš? Skríkol obor a buchol oľveným kiačiskom kráľovčíkovi rovno pred nosom. Skade si, čo chceš? Hovor, ak je ešte duša v tebe. Ale kráľovčík sa už odhodlal na všetko a smelo povedal. Čože by som chcel? Potulujem sa, už sám neviem odkedy, po týchto horách a hľadám sklený vrch a na ňom 3 citróny. Či by si nevedel o tom dačo povedať? Ozrutný obor zmraštil čelo, oči mu lietali ako hromové blesky, ako by bol chcel prehliadnúť odrazu všetko, čo kedy vídal. Ale po chvíli riekol už tichším hlasom. O sklenom vrchu to nechyrovať, ale choď k môjmu bratovi na strieborný zámok a zda ti ten bude vedieť dačo povedať. Ale lačného ťa nepustím. Matka, sem tie halušky! Matka položila na stôl veľkú misu a jej ozrutný synisko buchol oloveným kiakom a skríkol na kráľovčíka. Poď a jedz so mnou. Kráľovčík vezme od kraja medzi prsty prvú halušku, zahryzne a div si 2 zuby nevylomil. Halušky boli olovené. No, čože neješ? Opýtuje sa ho obor. Azda sa ti nepáčia. Ach, sú dobré, ale teraz sa mi nechce. No, keď sa ti teraz nechce, naber si do kapsy. Zdieš ich cestou. Milý kráľovčík si musel voľky nevoľky nabrať do kapsy olovených halušiek. Potom sa rozlúčil a šiel ďalej. Šiel on, šiel 3 dni a 3 noci a čím ďalej, tým väčšmi zachádzal do hustej, tmavej hory. Pred ním pusto, za ním pusto, nikde nevídať ani len živého tvora. Ach, láska moja, len či ťa dakedy nájdem. Zdychol si a unavený klesol na zem. Strieborná šabľa zazvonila a na ním zahrkalo 24 havranov. Splašené brinkotom šable schytili sa na krídla a leteli ako výchor. Dobrý znak! Zvolal kráľovčík a bystro vyskočil zo zeme. Pobral sa za havranmi, šiel, šiel a sa pred ním ukázal vysoký zámok. Nad ním sa kolimbalo 24 čiernych bobuliek. Múry zámku sa blišťali, že sa ani na ní nemohol pozrieť, lebo ten zámok bol z čistého striebra. Na dvore stála hrbatá žena, opretá o dlhú striebornú palicu. I táto privítala kráľovčíka so slovami. Jaj, syn môj, kdeže sa tu berieš? Veď tu nechyrovať ani vtáčika, ani letáčika, nie je to ešte človiečika. Ale ak ti je život milý, utíkaj, lebo keď príde môj syn domov, zje ťa. Ach, stará matka, nezje ma, nezje, keď mu poviem, že ho brat z oloveného zámku pozdravuje. Aj vás pozdravuje vaša sestra. Veri si bol u mojej sestry? Veru bol, a tu mám ešte aj halušky, čo mi dali na cestu. Už boli svoji a starká vďačne vypočula kráľovčíka, kde a po čo sa vybral. Zamyslela sa, potriasla hlavou, pokašliavala, ale o 3 citrónoch ani ona nič nevedela. Počkaj, vraví. Azda budú vedieť moji sluhovia. Vytiahla striebornú píšťalku, 3 razy na nej zapískala a hneď sa k nej zlietlo 24 havranov, čiernych ako uhoľ. Mrmlala s nimi, čo si šepkala, až zvolala.
Nič nevedia, chlapče, nič. Keď však príde domov môj syn, azda ti ten bude vedieť dať čo povedať. Skry sa pod posteľ a neohlasuj sa, kým ťa nezavolám. V tom už hory zahučali 100-centovým hlasom a zámok sa striasol. Kráľovčík vedel, čo sa robí, a len čušal pod tou posteľou. Fúj, fúj, človečina smrdí! Zrevalo ozrutné chlapisko ešte vo dverách a strieborným kiačiskom buchlo o zem, až sa celý zámok znovu zatriasol. Kde je? Čo je zač? Von s ním, mamo, lebo vás zjem! Ach, nie že tak, syn môj, nie. Veď to len jeden mládenček prišiel a doniesol ti pozdrav od brata, z oloveného zámku. Chce sa s tebou o voľačom poradiť. No, keď je tak, ani ja mu nič neurobím. Kráľovčík sa osmelil, vyskočil spod postele a zastal pred dobrom. Nesiehal veru obrovi ani po kolená, ale držal sa smelo. No, ty chrúst! Rečí obor. Či si bol naozaj pri mojom bratovi? Veru, že som bol. A tu mám ešte aj halušky, čo mi dal na cestu. No, chlapci, verím ti, lebo môj brat také halušky jedáva. Teraz mi povedz, čo chceš? Ach, čože chcem. Prišiel som sa ťa spýtať, či nevieš dačo o sklenom vrchu a troch citrónoch. Počul som ja o tom dakedy, počul. Ale sa mi to marí len tak, ako vo sne. Viem, že je to ďaleko. Cestu ti ukáže iba ak môj brat zo Zlatého zámku. Keď si už sem došiel, dôjdeš aj k nemu. Ale počkaj, lačného ťa nepustím. Mamo, sem tie halušky. Starká doniesla halušky na veľkej striebornej mise a položila ich na strieborný stôl. No, jedz! Zvolal syn a buchol strieborným kiačiskom o zem, až misa na stole poskočila. Kráľovčík už zmúdral pri olovených haluškách, nož aj teraz na strieborné povedal iba to, že sa mu nechce jesť, ale si naberie na cestu, ak mu dá. Naber si, koľko len chceš, povedal obor. Aby si nezabudol, že si bol na striebornom zámku. A choď, pozdrav mi brata, aj tetku. Kráľovčík si nabral strieborných halušiek, pekne zaďakoval a šiel ďalej. Opäť blúdil 3 dni a 3 noci po hustých horách, až sa napokon rozžialil. Láska moja, len či ťa ja dakedy nájdem. Utrel si uznojené čelo a hodil sa pod široký buk, aby si trochu odýchol. Otcovská šabľa zazvonila na zemi a aj strieborný hlas sa široko rozlietol. Krr, krr, krr! Zakrkalo nad pocestným mračno splašených havranov a odletelo ako východ. Chvála Bohu, Zlatý zámok nebude ďaleko! Zvolal kráľovčík a pobral sa v tú stranu, kade mu havrany ukázali cestu. Sotva vyšiel z tmavej doliny na briežok, tu ti krásna, široká lúka. Naprostred lúky stál Zlatý zámok, nad ním poletoval krdel čiernych havranov a pred bránou stála stará zrbená žena, opretá o zlatú palicu. Ani čo by sa bol do slnka podíval, tak sa všetko ligotalo. Zakryl si rukou oči a kráčal vo slep, kým na ňo starká nezavolala. Syn môj, syn môj, čože ty to hľadáš? Veď tu nechyrovať ani vtáčika, ani letáčika. Nie je to ešte človiečika. Ale utekaj, lebo ťa môj syn zje. Ja, stará matka, ozaj, že ma zje? Nebál sa už kráľovčík. Veď mu nesiem pozdrav od brata zo strieborného zámku. Hľa, tu mám halušky, čo mi dal na cestu. Ach, čo nepovieš, vari si bol na striebornom zámku? Nuž, a moja sestra čo, či ešte žije? Pravda, že žije. Dala vás pekne pozdraviť. Ďakujem ti, ďakujem. No, veď keď ťa ona opatrila, opatrím ťa aj ja. A čo ťa sem priviedlo? Nuž, čože by ma? Hľadám sklený vrch a 3 citróny. Sklený vrch, 3 citróny. Šomre, homre si starká pod nos, potria sa hlavou a pokašliava. Marí sa mi, marí voľa, čo aj o tom. Ale počkaj, čo povedia sluhovia? I zapískala 3 razy na zlatej píšťalke a krdle havranov zlietli pred ňu.
mrmlala, homrala s nimi a havrany jeden za druhým podletúvali, až ostala sama. Vraví kráľovčíkovi. Pozri ponad tie hory, synku. Vidíš, ako sa tam černie maličká bobuľka? To je čierny vrch a za ním je aj sklený. Ale ako z neho dostaneš 3 citróny, to ti povie už iba môj syn. Poď dnu, ukriem ťa pod stôl, aby sa ti dačo nestalo. Zahučali hory, zatriasol sa zámok, už ten jej syn obor prichodil. Vo dverách udrel o zem zlatým kiačiskom, až sa zámok zatriasol a jeho zlatý zvuk sa odrazil od 77. doliny. Momo, tu človečina smrdí, sem ju, nech ju zjem. Volal zle nedobre obor. Tichšie, syn môj, tichšie, krotí ho mať. Preto len jeden krásny mládenček prišiel a doniesol ti pozdrav od brata zo strieborného zámku. No, keď ho môj brat živého prepustil, ani ja mu nič neurobím. Kdeže je? Kráľovčík sa vysúkal spod stola, ale pri tej ozrute sa cítil, ako by stál pod vysokou vežou. No, povedže mi ty chrúst, čo chceš a prečo sa tu moceš? Spýtal sa ho obor. Hľadám sklený vrch a na ňom 3 citróny. A veď by ti tu už aj malé dieťa ukázalo, tamto nad horami, tú bobuľku. To je čierny vrch a za ním je aj sklený. Na sklenom vrchu stojí utešený strom, čomu na celom svete niet páru. A na tom strome visia 3 citróny, čo na 7 míl dookola vonejú. Výjdeš na vrch, kľakneš si pod strom a nadložíš ruky. Ak sú ti tie citróny súdené, odpadnú ti sami od seba do rúk. No ak nie sú ti súdené, neotrhneš ich, nech by si čo robil. Ak ich predsa dostaneš a na ceste domov vyhľadneš, hoci ktorý z nich rozkroj a naješ sa i napije z neho do sýtosti. Ale počkaj, lačného ťa ani ja nepustím, aby si nezabudol, kedy si bol na zlatom zámku. Matka, sem tie halušky. Matka postavila na stôl zlatú misu a milý syn tak buchol kiačiskom o zem, že misa pol hodiny tancovala na stole. A teraz jedz, vraví. Ak sa ti nechce, naber si halušiek do kapsy. Ešte sa ti zídu. Kráľovčík poslúchol, nabral si zlatých halušiek, poďakoval sa za uctenie i radu a pobral sa ďalej. Aj keď si zoderiem nohy po kolená a ruky po lakte, pôjdem, kým ťa nedostanem. Zaumienil si, keď vychádzal z brán zlatého zámku. A veru aj mal čo ísť. Na 7. deň ho zarazila milá, premilá vôňa. Vedel, že už je len 7 mil od vrchu. Čoskoro sa mu zamihotal v očiach čistý, jasný, ako oko. Od radosti sa rozbehol a zastavil sa až pod vrchom. Vrch bol vysoký do neba, hladký ako ľad, nemá sa čoho zadrapiť, zachytiť. Pustil sa pomaly hore vrchom, šlo mu to ako tak, kým bol vrch plitkejší, ale na prvej strminke sa mu nohy pošmykli a on iba aj dolu stráňou. Našiel sa na holej zemi. Po psote sa pozbieral, znovu sa štverá, ale o chvíľu bol zase len tam, kde prv. Čím sa dostal vyššie, tým zhrmal dolu hlbšie. Srdce mu malo puknúť, keď sa pozrel dohora, konáre krásneho stromu sa chveli a v jeho vrchovci sa kolimbali voňavé citróny. Ale ako sa k ním dostať? Ach, ešte aj tie halušky mi prekážajú, povedal si napokon. Veď ma to ich ťarcha ťahá dolu. Začal halušky vyhadzovať z kapsy. Zahodí prvú, hľa, haluška prilipne na sklený vrch. Zahodí druhú i tretiu a vidí pred sebou 3 schody. Už bolo dobre. Hádzal halušky po jednej pred seba a po tých schodoch kráčal vyššie a vyššie a sa pekne krásne dostal na hrebeň skleného vrchu. Kľakol si pod rozkonárený strom, zloboka si vzdychol a nadložil ruky. A hľa, 3 krásne citróny mu sami od seba zleteli do hrsti. Strom v zápätí zmizol, sklený vrch zmizol a keď sa kráľovčík spametal, rozkladal sa pred ním už len šíra rovina. Hej, či sa pobral naradovaný domov? Nejedol, nepil, nevidel, nepočul, len keď mal 3 citróny v kapse. Ale na tretí deň mu začne bruchu svitať.
bol by sa pustil už aj do olovených halušiek, len keby ich mal. V tom si spomenul, čo mu povedal obor na zlatom zámku. Vytiahne z kapsy najväčší citrón a na poli ho rozkrojí. Čo sa však nestalo? Z citróna vyskočí krásne dievča, nahé ako prst, pokloní sa a pýta sa ho. Či si mi prihotovil jesť? Či si mi prihotovil piť? Či si mi prihotovil pekné šaty? Kráľovčík sa omacal, ale kde nič, tu nič. Kapsa prázdna a dookola všade pusto, holo ako na dlani. Nemám, krásna stvora, nemám ti čo dať jesť, ani piť, ba ani do čoho ťa obliecť. Zažalostil a krásne dievča pliasklo 3 razy bielými rúčkami, uklonilo sa a zmizlo. Kráľovčík sa z rozkrojeného citróna najedol, aj napil, ale už vedel, čo skrývajú citróny a umienil si, že druhý nerozkrojí. Ale na tretí deň ho opásal 3 razy horší hlad a smedo zmoril tak, že už ledva vliekol za sebou nohy. Či mám zhynúť, či bez teba byť? Pomyslel si a len sa tmolil ďalej. Ale veď mi ešte 3. citrón ostane. Pomyslel si napokon. Vyňal aj ten 2. z kapsy a rozkrojil ho. Z citróna vyskočilo ešte krajšie dievča a uklonilo sa mu. Či si mi prihotovil jesť? Či si mi prihotovil piť? Či si mi prihotovil pekné šaty? Neprihotovil, duša drahá, neprihotovil. Zažalostil kráľovčík. Krásne dievča pliasklo do tretice bielými rúčkami, uklonilo sa a zmizlo. Keď sa občerstvil, kráčal ďalej, ale už si zaumienil, že radšej zahynie, ako by ten 3. citrón rozkrojil. Ide deň, potuluje sa aj 2. holými postatinami, keby aspoň dáku jahôdku našiel na občerstvenie. Hlad a smet ho morí čoraz väčšmi a on omáľa i 3. citrón v rukách, či ho rozkrojiť, či tam skapať. Ako bude, tak bude so mnou. Do 3. rána ešte vydržím. Povedal si napokon a tmolil sa ďalej, pokiaľ si ešte videl pod nohy. Zastal, až keď si nevidel nakoniec nosa a tam, kde si aj usnul. Ráno sa prebudí a pretiera si oči. Tu sa mu pred očami zablísnú pozlátené veže otcovho zámku. Vykračoval, čo mu nohy stačili a od samej radosti už nebol ani hladný, ani smedný. Doma ho dávno pokladali za mŕtvého a tutím spadal ako z neba. Staručkého otca iba slzy zaliali a vystískal si, vyobímal statočného syna. Ten deň nebolo konca kraja vypytovaniu, kde chodil, čo doniesol. Na 2. deň však pripravili veľkú hostinu. Prikryli stoly a nakladli na ne vyberané jedlá i nápoje. Na rámy povešali na výber krásne šaty. Všetko panstvo sa zhromaždilo a čakalo len na to, čo vyskočí z toho 3. citróna. Kráľovčík ho rozkrojil a z citróna vyskočila 3 razy krajšia panička a uklonila sa pred ním. Či si mi prihotovil jesť? Či si mi prihotovil piť? Či si mi prihotovil pekné šaty? Prihotovil, duša moja drahá, prihotovil, čo ti len srdce zažiada. Povedal kráľovčík a podal jej zlaté šaty. A na milú dievčinu, ako by ich bol ulial. Všetci zhýkli nad nevídanou krásou, keď sa do nich obliekla. Starý kráľ zobral dievčinu i syna za ruky, spojil im ich a poženal im ako svojim deťom. Bola hostina, bola svadba nad svadbami a všetko, čo tam bolo, skákalo od radosti. Starý kráľ odal ešte v ten deň všetko do ruky mladému kráľovi a o nejaký čas pokojne skonal. Ak sa vám nahrávka páčila, budem rada, ak dáte palec nahor a pridáte sa k mojim odberateľom.